Víte, v mojom dnešnom videu a dneska som tu spolu s Leom, ten opäť má také iné meno. Plus. A konečne hrajeme Minecraft, jak vidíte, toto je môj server. Reálny server, dobre. 3, 2, 1. Už. Dobre. Alebo už ideme Nie som o... vôbec rozohratý. Čo? Ja nie som vôbec rozohratý, to máš výhodu. Ideme už hrať, dobre. Tu je lúk, takže keď vystavím... keď vystavím... To bolo veľmi rýchla smrť. Oho, No a bodka 1 sekunda. O toto robí... ja som ťa rýchlo zabil, To je že? taký ľad, tu sú proste bloky. A toto robí... Tá... Tu Alebo ideme... sniper. Tomu začal hra. Hra už začala. No a tú smrť nebudeme ju počítať, alebo to bolo príliš rýchlo. Dobre. Trafil som ťa? Nie. Budete už tu ničiť terén tu môj. A nebojte sa za toto domčeky. Oni sa všetko jedným tlačítkom sa všetko toto opraví, potom vám ukážem. Kde si? A to si? To sme toto hrali raz. Áno. Bože, aký silný si, ale naozaj dobre. Bože, jak sa to deje. Ja to som seba zastával. Po záchranu. Dúfam, že vyhrajem. Sa zastavil nechtiac. Kde si? Povedal som 1,5 srdiečka. Ešte sa dohealovať. A ja mám ešte 4 srdíčka. Ťa vidím. Rušík. Bože. O. Nie! A Dobre, už to je... pôjdeme počítať. To je škoda. Ja som ťa videl. Ja som... Nie. Bože, jak si to vzdiel. Možno aj počujete moju kolesnicu, ale ten... Ja už je zničená, iba to... Prvá smrť bola. Kde si? Tam si hore, tam to vždy ideš niekde hore. Ty si sniper, lebo ty hraješ Fortnite. Áno. Musím sa dohealovať. Počkaj, nemôžem sa dohealovať. Čo to dáme si to, počkaj, nie. Škoda. Počkaj, dáme nám to stejky nám dáme. Obidvom. Ja mám stejky 59, to je čas. Hej, si už zobral, aha. Ja dvojku, ty jednotku. No bo sa Hero mal taký cheat trochu a ja mám teraz stejky. Zase tam si. Kde? Čo myslíš? Kde Ale si? obývané To miesto. si tam vždy. Dobre, sa viem healovať. Aspoň teraz. Ja sa ani nehitol. No, veľmi späť. Ja som to Na spavil. takú dielku by som si nepoužil vrak. Bože, aj toto funguje. Môžeme ten nad prekáža, takže... Najlepšie lúk. Ja som zabol, že tu máš spawn point. Ja chcem ho zapnúť, keď je to môj dom. Vynikajúco som ťa tam zamuroval. Môžeš sa healovať. Healovať na jednom hapku, čo si mi upiel? Som mal iba pár. Trošku som mal. Ja sa vždy prezrádzam svoje miesto, lebo nemám shift niekedy. Tam si až úplne niekde.
Jak si tu zničil trochu terén. Ja vždy výhodu v zničenom teréne. Nie prečo. A my začali jedna výhra a tebe dve. Aspoň jednu už mám. Ja som chcel vystať po korčatí, ktoré sú si vystý. Kde si sa Kde schoval? si? Ja som povedal. Aha, už vidím svoje meno. Aha. Jak sniper si potreboval. Čo to je? Kill efekt. Alebo speedku nám daj obidvom. Počkej, dobre, speedku, stojí, speedku dáme timeout. Dobre, dáme tak. To je asi 4, ale nevadí. A To ty, sa tebe ty si nebude vždy, vôbec ťažké. a ty si vždy tam, na tej pyramíde. Dobre. Už si išiel preč? Čo už som to robil. Kde si, halo? Som v baráku, alebo kde? A môj dom je skoro úplne celý. Na môj komín tu mám... To sa skús spojenie pozrieť. Kde si tu zdržiavaš ho? Á, tu si. Ja som išiel s Ako mečom si bol v teba. pasci? Vynikajúce. Ježi, tu hrozný, to nikdy som nepoužíval, keď som hral s mojím kamarát. So Strančkou by to bolo o inom. Ale strančka, Tak ona dneska nefunguje, som ti to je... urobil. Ja som si chcel útočiť mečom. So Strančkou je ťa ťažšie trafiť, to je výhoda. Som sám seba, dobre. Kde si? Je tu stále taký mini bunker, dá sa tak povedať. Ten, co mi na mojej veci nepáči. Kde sa pohybuje. Bože. To nevystrelil, akože, lebo dokonale mi je šok. Oh. Do zachodu. Jak v vojne, keby som bol... Už ak si tu trafáš. Headshot. Ja mám presné šoty. Presne som ťa trafil. Ja si tu stále takú večičku. Áno, keby si nebol len podobnou. Ty kde si? Oj nie, ja som skoro sám seba Je to zabil. zajímavé. Rýchlo, žer. Fúch. To bolo dosť tesnotka. Kde si? To si... Bože, ľakom sa.
Až tak aj spamuješ veľmi. A to je niekedy výhoda. Risk je zisk. Ale nevždy. Ty kvadróny nezničíš. Ja viem. Prekrašil som ti trochu dom. Čo si mi? Prekrašil domček tam. Naopak si mi on... Nie? Čo? Ako diaľnosť L tu nevyhodne. Nezahajme si jeden mod potom. A jak tu? Guns, cars and more. Nemôžem toto robiť. Ty vieš, ja som teraz tento párkrát boktom. Podľa mňa, keď ťa tu trafí do nôh a vybuchne, tak to väčší damage je do tela. No viem. Nie, presne teba. Ale... Ó! Dobre. Počkaj, teraz je aké. Tu musím vyhrať. Ani nedohľadím sa ani do koľko hrajeme. Asi až tam. O, som ťa uvidel, kde môžeš byť. Oj, ti to je nás. Čakaj, ja to kolado, nie? Ja som do teba míjal, a ty sa rýchlo hýbeš na mňa. A vyprchám to už. Ja mám pocit, že to vyprchalo, lebo ja idem tak pomaly. Nemôže to byť výprch. Zabil si ma predsa. Hej, a aký máš? No, že a máš vôbec ten efekt, lebo ja mám. Ukazuje kolo mňa tie partikle aj pomaly podľa mňa behám. Jak som trafil. Teraz si chcel vyhrať, ale ja som vyhral. Dobre. Lebo do 5-ky, do 5 dáme, či už je 3-4. Ale som písal game od Creative, už som. Či je 3-4 je. Chcem vyhrať. Ja som tak prehrať bol. Proti mi takto stoješ, tak ja som vo výhode. Ty si to spieš dobre asi v tej hre. Ticho, musím ísť Tak pred. to iné. Tvoj skin je taký krekľavý pri tých kvadorinách, že ťa hneď spoznám. Moment. Tie kvadorin to chce uvoľniť trochu. Idem do kostola. Nie, je tu zamknuté, tu je. Nie. Už mi vypršal ten efekt. Nemôžeš prepadnúť zo zadu. Dobre, A to už mám efekt. lebo už som nám dal, lebo aj mne už vypršal, som dal ten efekt. Ja ťa vidím, keby dačo. Keby dačo. To keď doletí. To ani nevidím po svojich schodíkoch, ktoré som si urobil, musím ich väčšiť. Musí upgradenúť. A ja to tu vylepšujem. OK, chce to tak vylepšiť. Shit! Grillovať, čo si povedal? Vylepšiť. Že grillovať skoro. Vylepšiť. Dobre. Musím ťa odgrilovať. Tá vec. Stavíte ten vôbec toto stavby. Na takú diaľku, vážne? To musíme ísť bližšie. Netrafil som ťa ešte.
Ani raz. O, teraz možno som ťa tak... O, už som ťa dvakrát až trafil, ale tak. Teraz nás skús trafiť. A keď ťa tam trafím? Kde si? Ja co povedal, že som si nechal premiesniť. Ukáž sa a ja ti to ukážem, kde ja som. To je v fontáne. A vidím ťa, už som ťa videl nahore úplne tam. Nie, môj totem, bože. Nie, som sám seba zabil. Ďakujem. Nie, Som vyhral si, no. Obidem už skončil, už sme skončili konečne. Teraz idem resetnúť, aha. Wow, jak to pekne už všetko opravilo. A z toho videa to je všetko, dajte lajky, odber, aj dajte Lajovi, čo sa volá Exil na YouTube, dajte mu odber, tu máte toto a čus!